S akými pocitmi ste si preberali cenu za víťazstvo? Ťažko povedať, ja som to ani nejak nevnímala, pretože som si zobrala najprv tú nominačnú cenu a potom hneď na to vyhlasili, že som to vyhrala, ale no, hovorím, tie pocity sú nádherné, lebo ja sa tak trošku cítim už ako Košičanka, takže toto bolo pre mňa taká čerešnička a naozaj ten večer bol veľmi pekný a o to krajší s tým víťazstvom. Naozaj to bola úprimná radosť pre mňa. Tá nominácia a to víťazstvo celkové prekvapilo? Lebo potešiť asi áno, asi určite, ale prekvapilo? Vždy prekvapí takéto víťazstvo, či to čakáte trošku alebo viacej, ale proste to prekvapí a o toto bola väčšia radosť, že blízky o tom vedeli všetci a vôbec mi to nepovedali, takže ja som to naozaj nevedela a tak som im pekne vynadala potom. Nie ste prvá z tábora žltomodrých, ktorej sa to podarilo, ale predsa len toto je z pohľadu celého klubu niečo iné, pretože... Ste jeho ikonou a my sme radi, že vás máme, takže môžeme toto ocenenie vnímať aj možno z vášho toho pohľadu ako taký motor, že nie ešte tento rok to neukončím, ešte možno zvážim rôčik 2 v drese žltomodrých. Počúvate, už netlačte všetci na mňa, lebo v posledných dvoch dňoch sa to na mňa nejak nahrnulo, takže to je ešte strašne ďaleká téma. A... No my vás potrebujeme. No, neviem, podľa mňa to je pán trenér. Ale nie, v apríli sa rozhodne, že naozaj, že čo ďalej a ešte k tej cene, že to nebola moja cena, ale ono bola taká ťažká presne, že patrila celému kolektívu a patrila Danovi Jendrichovskému, myslím si, že toto tu vôbec by bez neho nebolo, a takže ja som sa s ním nemohla rozdeliť, tak aspoň takto sa s ním delím.